Pozrite sa, čo mám. Mám tu tarantulu. Ideme ochutnať tarantulu. Dostal som na ňu takú chuť, že koniec. Normálne. Musím. OK, tak máme na to. Otvoríme si to. Táto je z Thajska, prišla. Keď chcete objednať, majú tam všelijaké hovadinky. Tak sa volá tá stránka. Thailand Unique. Posielajú do celého sveta. No poď. Dúfam, že bude v celku, hej? Poď. Tu je. Hej, keď máte fobie. Tu máš. Ja ťa vyliečím. Dáme si to na to. Hej, ľudia. OK. Čaje páchneš. Neosprchovala sa, odpadla jej noha, chudák. Kuknite na to, ale chlpatá je poriadne. Chlpatá, jak je tá Číňanka zo Smart Home. Ale nič. Chcete vidieť zblízka? Hej? Tak sa pozrite, ne? Tak odpadli nožičky a tu je. Tu má riťku, tam je hlava. Tak nejak. Zaostri sa. Tak nejak vyzerá. Vidno? Takže veľmi chlpatá. Vidíte, koľko chlpov. Hej. Tak ste ju videli. Ja ju dám jej meno Amálka. Neviem, prečo ma to napadlo. Amálka. Spápame ťa. Dobre? Zase tak je. Tak sa schováva. Ja neviem, jak to zjesť teraz. Hlava sa neje. Hej? Tam má tie... Ja neviem, jak sa to volajú. Takže... Tu má hlavu. Dám preč. Ale tie chlpy ľudia, to mi vadí. OK. Už OK. Stačí. Poď. Mám vážne. OK. Ja to dám, ale neviem, či to prehltnem. To neviem. Smrdí veľmi zle. Ja neviem to opísať, ale veľmi smrdí. No. Tak. Jak to je? Tapak. Ja to je hrozný. Tak sa tvrdé tam je, ja neviem, čo to je. Dajte mi to pahutnúť. Cíti to jak meso. Jak meso. Ale vážne. Nemôžem to pahať? Je to nie.